Čo stojí za dnešnou krízou bývania? Bývanie sa stalo jednou z najväčších politických tém v súčasnosti. Strany sľubujú viac bytov, rýchlejšie povoľovanie či pomoc mladým rodinám. Napriek tomu ceny rastú naprieč krajinami aj rozlične orientovanými vládami. Politici z nedostatku bývania často vinia pomalé stavebné konania či byrokraciu. Rôzne normy a regulácie majú často opodstatnené dôvody. Jedna chráni klímu, druhá susedov, tretia zase pamiatky. Spolu však vytvárajú labyrint, ktorý výstavbu spomaluje a predražuje. Hoci ide o reálny problém, štát tým vysvetľuje najmä to, prečo sa stavia pomaly. Nejde však o uspokojivú odpoveď na otázku, prečo sú byty také drahé. Skutočný problém je hlbší. Druhá polovica príbehu je o hypotékach. Kedysi ceny bytov viac zodpovedali príjmom domácností. Potom však prišli lacné peniaze. Banky začali požičiavať viac a na dlhší čas. Hypotéka sa z nástroja na kúpu bývania zmenila na motor rastu cien. Ľudia neboli bohatší, len si mohli viac požičať. Výsledkom dnes nie je dostupnejšie bývanie, ale drahšie byty splácané 10 ročia. Byt sa zároveň zmenil na investíciu. Jeho cena tak dnes nezávisí len od lokality, ale aj od úrokov, bank a množstva dlhu v ekonomike. A práve preto je bytová kríza ťažko riešiteľná. Drahé bývanie škodí kupujúcim, no mnohým vlastníkom prináša pocit bohatstva. Príliš veľa ľudí aj inštitúcií si totiž zvyklo považovať rast cien nehnuteľnosti za náhradu prosperity.